Astrologickí priatelia, vítam vás pri dnešnom videu. Dnešné video je rozbor týždňa od 21. do 26.1. Rozoberieme si také tie hlavné udalosti, situácie, ktoré nás v tomto týždni čakajú z astrologického hľadiska. Takže jednou z najhlavnejších aspektov bude slnko konjunkcia Pluto vo Vodnárovi. To slniečko sa 19. januára presunulo z Kozorožca do znamenia Vodnára a hneď nabehlo do konjunkcie s Plutom. To slniečko konjunkcia Pluto v nás môže vyvolávať veľkú cieľavedomosť, veľkú chuť dosahovať ciele, dosahovať výsledky. Máme chuť tvrdo pracovať, jednoducho máme chuť dosahovať ciele, nejakým spôsobom si ideme veľmi cieľavedomo za našimi túžbami, snami, či už v práci alebo v partnerstve. Je to jednoducho chuť mať nad vecami kontrolu a kontrolovať tie veci jednoducho. Trošku nám situáciu sťažuje ten retrográdny Mars v Rakovi. Ja o tom Marse hovorím takmer v každom videu, že v podstate ten retrográdny Mars v Rakovi má veľmi sťaženú pozíciu, pretože poprvé je v Rakovi, kde sa necíti príliš dobre, a po druhé je retrográdny. Čiže my na jednej strane máme ako fakt chuť dosahovať ciele a podávať nejaké výsledky. Na druhej strane ale nejakým spôsobom nám proste chýba energia. A jednoducho ten retrográdny Mars nás vyzýva k tomu, aby sme nejakým spôsobom spomalili a viac tú energiu sústreďovali na našu rodinu a na našich milovaných, pretože rak je hlavne o rodine, o domove a o našich milovaných. Takže to je trošku takým sťažením situácie. Chvala Bohu, ten Mars už nie je v opozícii ani na Slniečko, ani na Pluto. Takže to trošku uľahčuje situáciu. Tento aspekt je asi taký jediný ťažší v tomto týždni. Vidíme, že Venuša, planeta lásky a krásy, ženský princíp, sa jednoducho už vzdialuje od toho Saturnu. To sme riešili minulý týždeň, že vlastne tá Venuša Saturn trošku ako keby nám tie city ochladli a že sme sa zameriavali v rámci partnerských vzťahov viac na také ako praktické záležitosti. Teraz sa tá Venuša veľmi zľahka približuje k Neptúnu. Takže tamto už fakt, keď sa ona priblíži v tom ďalšom týždni k tomu Neptúnu, tak to bude fakt o tej bezbrehej láske a o tom ako odovzdaní sa druhému, čo sa týka partnerských vzťahov. Ďalej, keď ostaneme ešte pri partnerských vzťahoch, tak tento týždeň máme úžasný aspekt, ktorý vytvára tá Venuša v rybách v trigóne na Mars, na ten retrográdny Mars v Rakovi. Takže ďalší aspekt, ktorý nás ako keby vyzýva k tomu, že by sme mali tú energiu venovať do tých partnerských vzťahov, pretože teraz máme úplne úžasnú príležitosť zažiť ako fakt romantické chvíľky s našou polovičkou, alebo napríklad aj spoznať niekoho nového. A tá Venuša, vlastne to je, Venuša je ženský princíp a Mars je mužský princíp, takže keď títo dvaja sú na nebi v rovnováhe, tak samozrejme, že aj v rámci partnerských vzťahov nastane nejaká určitá rovnováha a ak aj tam boli nejaké ako hádky, tak v podstate tento aspekt nám krásne stabilizuje tú situáciu a znova navodzuje ako lásku a starostlivosť, taktiež aj priateľskosť, hej, takú ako priateľskú, láskavú, starostlivú atmosféru. No a veľmi sa mi páči ďalej, že Urán bude krásne harmonizovať s Merkúrom, Urán v Bykovi s Merkúrom v Kozorožcovi. Už len to, že sú to zemské znamenia, takže v podstate to je stabilita, čo sa týka ako našich myšlienok. A ten Urán krásne pôsobí na ten Merkúr, takže v podstate my, teda takí ľudia, ktorí nejakým spôsobom rozmýšľali, chceli nejako
možno aj biznis rozvinúť a teraz ako nevedeli, možno tam bola nejaká stagnácia, hej, ten retrográdny Mars. No a teraz príde ten Urán, Merkúr a vlastne Merkúr je o našich myšlienkách, to, čo sa nám odohráva vlastne v hlave. A Urán je jeho vyššia oktáva. Urán je vyššia oktáva Merkúru. No a v podstate my máme tento týždeň úplne úžasnú príležitosť. Nejakým spôsobom nám budú do hlavy chodiť úžasné myšlienky a úžasné nápady. Takže my ako keď sme zažívali nejakým spôsobom nejakú stagnáciu, čo sa týka pracovného života napríklad aj, tak v podstate tento týždeň nám úplne začnú chodiť nejaké úžasné myšlienky, nápady, že ako by sme mohli rozvinúť nejakú určitú činnosť, alebo jednoducho fakt je to aj o intuícii, veľká intuícia a ako keby zúžitkovať proste tie naše myšlienky a tie naše nápady a pretvoriť ich proste do tej reality. To sú tie zemské znamenia. No a v podstate tá Venuša v rybách a Mars, ešte sa vrátim k tomu, lebo mi napadlo niečo. To je ako aj úžasný aspekt na kreativitu. Takže ľudia, ktorí jednoducho tvoria niečo, zaoberajú sa nejakou umeleckou prácou, tak majú možnosť v tomto týždni vytvoriť niečo úplne úžasné, pretože jednak im napadne nejaká úžasná myšlienka, nejaký úžasný nápad, hej, Urán, Merkúr. A na druhej strane jednoducho majú šancu aj to kreatívne nejakým spôsobom priviesť do reality. Takže jednoznačne tento aspekt proste praje kreativite, estetike a takýmto záležitostiam. Luna sa bude pohybovať v tomto týždni, ona prejde zo znamení váh cez škorpióna a potom do strelca, koncom týždňa už bude v strelcovi. No a v podstate na začiatku týždňa ešte to bude ako také celkom harmonické, keď tá luna, vlastne 20. január, hej, keď tá luna vlastne bude prechádzať tými váhami, tak to bude ako dosť také ako o balansy, harmonii, nájsť taký ako vnútorný kľud. Potom keď sa presunie v strede týždňa do toho škorpióna, tak budeme môcť mať ako pocit trošku aj tak intenzívnejšie, budeme prežívať, budeme intuitívnejší, budeme naciťovať energie v okolí. A hlavne v stredu 22. januára budeme trošku háklivejší na kritiku. Takže v podstate, ak sa tam v stredu niekomu dostane nejakej kritiky alebo nejakého ako hodnotenia, tak prosím vás, neberte to vážne, pretože sme citlivejšie to vnímame, citlivejšie to prežívame kvôli tomu škorpiónovi. No a v podstate, keď sa tá luna potom koncom týždňa presunie do strelca, tak to už bude o tej ľahkosti, o tom optimizme, o tej ako dobrej nálade. Takže to bude potom ako fajn. No a veľmi sa mi páči, že Jupiter nám veľmi zľahka, ešte vlastne to slniečko je 4 stupne, ale ten Jupiter v priebehu budúceho týždňa nám bude krásne harmonizovať so slniečkom vo vzdušných znameniach. Takže tento aspekt veľmi zľahka už pocítime aj tento týždeň. No a potom ten aspekt sa rozvinie až budúci týždeň. To je vlastne o nápomocnosti, o priateľskosti. Jednoducho o nadväzovaní nových kontaktov, rozširovaní si obzorov, čo sa týka ako priateľských vzťahov a kontaktov. Máme možnosť možno aj stretnúť niekoho, kto nás nejakým spôsobom posunie, rozšíriť si obzory. Takže v podstate to veľmi zľahka nabieha už tento týždeň, ale aktuálne a intenzívne to bude až budúci týždeň. Takže ja si myslím, že toto je asi všetko. Zhrnula som všetky najzákladnejšie aspekty tohto týždňa. Ja vám prajem úspešný týždeň naplnený láskou a pohodou. Napíšte mi do komentára, ako to vnímate, môžete mi dať like, follow a kto by mal záujem o moje služby, tak všetky potrebné informácie nájdete na www.astromichaela.sk.